Príjemný, slávnostný, dobrý večer. Vítame vás už v týchto neskôrších hodinách, predsa len v tej uvoľnenejšej atmosfére. Teraz prichádza čas, kedy spoznáte našu pravú tvár. Rád by som vám predstavil Janku Svuty, dievočku s inteligentným pohľadom a podrezaným jazykom. Zdá sa, že Martinka Sturca začína mať akúsi konkurenciu. Vedľa mňa tu pán kolega, veľký humorista, nádejný budúci redaktor televíznych novín, sám Michal Vásko z Divokého západu. Tak moje sídlisko je naozaj divoké, ale to vedia len tí, ktorí tam bývajú. Pozdravujem! Myslím si, že veľká show sa začína práve teraz. Nie, až teraz. Dámy a páni, prosím, privítajme nadaného gitarového virtuóza Matúša Livoru. Jasné, že pomedzi nás ubehujú kameramani a raz si budeš CDčko zo Stužkovej pozerať so svojimi deťmi a spomínať na staré časy, ktoré už nazveš starými dobrými časmi. Spomínať, keď sme už pri tom, spomínanie súvisí s pamäťou.
Minule som čítala článok, kedy americkí vedci zistili, že hlavne na Slovensku počas sviatkov a taktiež aj hlavne v januári a februári, kedy vrcholí lesová sezóna, nastáva hromadná genocída mozgových buniek. A povedzme si, vieme, čím to je. A taktiež prichádza ďalší vek, keď človek starne a dejú sa tri základné procesy. Vieš, aké to sú? Skús povedať. Človek zabúda a potom ešte nejaké dva ďalšie. Janka, vieš ty čo? Ja si viem živo predstaviť, ako budeš vyzerať o 100 rokov. Á, Michal, teraz neviem, či sa mám skôr báť alebo tešiť sa. No veď sa na seba pozri, len kým dokrivkáš na scénu, chvíľu to asi potrvá. Zdravie ako slúži? A muži, pečárka jedna, počujete ju? No, tak touto otázkou už radšej skončím, lebo k výsledku by sme sa nedopracovali. A čo deti, babka? Máte deti? Smeti? Aké smeti? Veď som tu včera upratovala a zdať nevidíte? To by som si nedovolila vás uraziť. Ja sa vás len pýtam na vašu mládež. Krádež? Aká krádež? Ukradli mi môjho brenáčika, čo stráži môjmu záhradu. Pomoc! Babka. Žiadna krádež, žiadne smeti. Ja sa vás len pýtam, či ste synov a dcery vychovali. Á, tak, synov aj dcery, aj vnúčikov a pravnúčikov mám, veru, tak. No, tak vaše mnohé roky svedčia o tom, že ste svedkom ohromného rozvoja. Technika, ach, tá technika. Babka, ešte som ani nedopovedala a už mi skáčete do reči. Chcem sa vás opýtať na súčasnú techniku. Á, minulý mesiac mi moje pravnúčatá kúpili automobilizovanú práčku. Fantastické. Povedzte mi niečo o tej práčke. Čo vám mám povedať o kačke? Kačky už dávno nechovám, kde len sviňovu robili. No, tak zase sme sa nerozumeli. Ale ako sa tu obzerám, vidím, že ste celkom odredná žena. Zmena? Aká zmena nastala? Babka, žiadna zmena. Ja vám len pravím, že ste krásavica. A slivovica, to ste mali skôr povedať, mám jednu domácu. Domáca. No babka, tak na tú vašu 135. Hudba je v dnešnej dobe svetovým fenoménom. Aj, spomenula som si na takú vtipnú historku, kedy miestny ožran príde do baru, kde hrá kapela. Príde za tou kapelou a hovorí: "Zahraj mi zbinu." Kapela nechápala, pozerala, hovorí: "Co? Zbinu? It's been a hard day's night." Vtip to bol dobrý, Janka, ale vieš čo? Hovoriť o hudbe, to je podľa mňa ako tancovať o architektúre. Michal, povedzme si radšej o nejakej príjemnejšej téme. Aké dievčatá sa ti ľúbia najviac? Tá také poradné, nie? Oh, to si mi veľa nahovoril, to sú vlastne aké. Ale ja v tomto nie som vôbec náročný. Stačí, nech sú múdre, pekné, šikovné, talentované a skrátim to, hlavne nech sú to brunety. No tak teraz ťa určite poteším, budeš vidieť dokonca dvojmo, keďže na scénu prichádzajú Martina Brajerčíková a Viktória Gondová s pesničkou I See Fire od Eda Sheerana.
Fíha, tak to sa teším, dievčatá to tu poriadne rozpália.
sme vás medzi nami privítali vzácnu návštevu až spoza Atlantického oceána. Spoza Atlantického oceána? Janka, ako dlho trvá let až do našich končín? To netuší, Michal, ale ty máš vždy priveľa otázok. Ja ti radšej zavolám daného človeka, ty sa ho už opýtaš. Privítajte medzi nami, Gisku. No fajn, ale čo by som sa aj teraz mohol opýtať? Ja neviem po španielsky ani len ceknúť. Skús sa spýtať ty. Ty si sa španielčinu učila. Michal, ďakuj Bohu, že ma tu máš. Gisel, por favor, introducete. Mi nombre es Gisela Velázquez, soy mexicana y pues la verdad que me encanta Eslovaquia, está padrísimo. Sí me quedo, la verdad que sí, o sea, está padrísimo, me encanta bastante. Sí, sí. No, znělo to dost exoticky, rozumela si něco? Yo. No, bien po slovensky. Dobre. Dobrý večer. Volám sa Gisela Velázquez. Som Mexičanka a som výmenný študent na Slovensku. No ale forma... Teraz som 3 mesiace tu a mám rada všetko. Ľudí, a školu, a kamarátov. A jedlo. No, ty vieš, čo je správne? No, ale formality bokom. Radšej nám povedz, aká si v súkromí. Som žalím. A nemám tam za kraja. Gisela, a čo Slováci a alkohol? Ó, Bože. Nemám zlou. No, Slováci nielen pijú, ale aj jedia veľmi radi a veľa. Skús nám povedať ty, Buzka, z Mexika. Chutila ti slovenská strava? Áno, som plná. Chutí. A chutí halušky a pyrohy a buchty, áno. Gisela, ja som si pri teba pripravila jeden jazykolam. Trvalo mi to dosť dlho, ale prišla tá chvíľa, kedy sa to podarilo. Čiže niečo poviem a ty to po mne zopakuješ, dobre? Strč prst skrz krk. A rýchlo. Nebo mal. Nie, dobre. Čo nespím. Dobre. Je ťažké. A krč prst prst prst. Máš pravdu. Moje byť. No, znelo to lepšie ako Jankine strč prst skrz krk cez nácviky. Takže. Ale ja si myslím, že kisky na parketa nie sú slova. Keď je z tej Latinskej Ameriky, tak skôr tanec. Ja keď som bol malý, myslel som si, že Latinská Amerika nesie svoj názov práve podľa latinskoamerických tancov. Tak Giska, vieš tancovať? Oh, prosím, som Mexičanka, chcem tancovať, áno. Michal, vidím to tak, že Giska ťa poriadne povykrúca v tej voľnej zábave. Avšak nadišiel čas, aby sme sa s Giskou rozlúčili. Ďakujeme ti veľmi pekne, Giska. Giska, sme naozaj radi, že si na našej stužkovej. We are really glad that you are here with us. Thank you very much for everything and enjoy this beautiful evening. Thank you. Ciao. Nasledujúce číslo je veľmi špecifické, ale čím? To sa dozviete až po krátkej reklame. Zostaňte s nami, nikam neodchádzajte! Buďte tak dobrý, áno. A napríklad...
sa držať pevne. Poriadne držíme, poriadne. Toto je poriadne, veď chcete, aby som spadla? Nič, ešte dvoch pánov, toto nestačí. Mladý pán, môžete prosím vás, buďte tak dobrý. A vy pán, hej. Buďte tak dobrý. Z rozbeho? Nie, nie, ale chytite, pevne chytite na nohu. Z tejto strany, áno. Poriadne sa zabrite. Ale on ešte vieš. Tu nejde o to, tu ide o to, aby som nespadla. Poriadne. Tá bástry mačí. Nebo ten pád na ten nohu. No ale toto držíme, to nedržíme. No. Poďme vyšiť teda. Hej! Hej, chcem ja! Hej, to čo píšeli, chcem ja! Česká ti poznáme. Ale my ma rozvíjeme. Človek na to uvidí, tam mi dá. Dome, dopredu, ale to... Napriem do stredku, je, bo ja tu... Mladí ako... Mami, mami sa tak krásne uspievate, poďte sa uvedť, spievať. Pani, mami, čo sa aj my, čo páči, viem, čo máme vybrať. Ale možné ešte jedna stolička je stále voľná. Pani Rebaska sa tak pekne usmieva. To nevadí. Môžeme? No, tleskajte. Na pripomienka, Janka. To je naša stužková, spomienka. Netreba nám, dobre, ale dnes sa dáme si hneď, haló, mladieži. Postavíme sa pekne, poprosím hudbu. A čo máme robiť? A vy tam učete okolo stoličiek, na sebou, Ďakujeme veľmi pekne, môžete sa posadiť. Ďakujem. Nie, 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 vy stojte, vy pekne stojte. Áno, áno. A ide sa zmlačiť. Do druhej strany. To ja sám tu. Ježe, no to nie sa kače. Takže my zavoláme hudba, ide sa. Hudba, hore, hore. Všimli ste sa do toho poriadne. Ďakujeme veľmi pekne. A ja. A už sa to začína stupňovať, je to čoraz napínavejšie a napínavejšie. Poprosím hudbu.
Videl som si rozdelenie sacharidov. Čo si? Vedel si?
Ale vieš, deň predtým som trošku viac oslavoval. Nemohol som čas sa učiť, tak som musel improvizovať. Čo si tam napísal? Rozdelil som jej sacharidy na práškový a kryštálový cukor. Robíš si srandu, poznala ti to? 0 bodov. Odpísala mi, že ona pozná ešte škoricový a vanilkový cukor. Pravidlo číslo 4. V živote nikdy nedostaneš niečo zadarmo, v škole áno. Je to v poriadku. Takže toto všetko plus výroky a tak ďalej, no, tak všetko. No, takže sú nejaké otázky, alebo... Pani učiteľka, a aký bol dneska nadpis? Ježiš Bože, toto radšej som mala v elektrárniach robiť. Toto tu ako... nemá to význam, toto. Stretla som minule tiež takého mojho bývalého žiaka, samozrejme predavača, a tu len štvorky mal, na čo sa to snažil, to ja neviem. Bože. Ja už neviem, čo to slaví. Vy čo sa tu zasúčite? Čo, aspoň tu? Ale, ani, viete čo, ani to už neskrývajte sa tu určite, však čo, ne? Však to je iba matematika, čo? No, veď, dobre, Matúš, ja vám dám tú štvorku zadarmo. Nie, výplatná páska beží, ja vám ju dám zadarmo. Ha, a že v živote nič zadarmo nedostane. No aj Bože. Pravidlo číslo 5. Aspoň prikyvuj, nech si učiteľ myslí, že ho počúvaš. Á, to mi je len rečí, veď ja ju ani nestíham počúvať. Chcel by som byť teraz na Mesiaci. Vraví sa, že tam je všetko šestkrát ľahšie. Keby len tak vedela, o čom ja práve premýšľam. Ešte šťastie, že moje myšlienky nikto nepočuje. Dnešné ráno bolo v skutku zaujímavé. Ocko ma predbehol na záchode. Zajtra si asi radšej privstanem. A autobus, ten hajzlík si myslel, že mi utečie. Našťastie mám vytrénované nohy. Dlho som váhal, akým vchodom do školy vstúpim. Krásne entendičky však boli ako moje sudičky. Nemalo už čisto náhodou zvoniť. A už to mám. 4 roky idú hodinky v triede zle a zvyk je predsa železná košeľa. Hľa, čo to nevidím? Mucha na plafóne. Mucha. My s dokonalou premenou ratujú krídlovce. Začínam byť hladný. Už sa mi zbiehajú slinky. Na obed však máme rezance s makom. Nevadí, polievka je základ. Už sa aspoň prepracovala k pointe. Stále nie. Vôbec ma to neprekvapuje. Snívam o tom byť platený za to, že rozprávam, a každému je to aj tak jedno. No nie je to úžasné? Ale že akú kočku som nestretol na chodbe, kto vie, aké má číslo? Martin, ako prosím vás, doplňte ma. Počúvate ma ju vôbec? No počúvam. Ľudový štúr. Ale no Martin, vy ma dokážete niekedy tak prekvapiť. Som pánko, ja som to normálne uhádol. Vedel som, že Tomáčko okolo toho nemá význam počúvať. Janka, no ja už začínam byť unavený.
tak ako by sme uviedli nasledujúce číslo? Počkaj, pozri sa do scenára. No netvár sa, že tam máš niečo napísané. Míšo, to čo urobíme? Tá brúser, nie? Vypneme si mikrofóny. Snad nás nikto neudá. Stratila habanie a princa nikde. Ale nebuď smutná. Popoluška v podaní našich spolužiaček ti určite vyčarujú smel na tvári. No dúfam. Som rozprávač. Sme škaredé sestry. Som Popoluška. Som princ. Som Bíla. Škaredé sestry nemali radi Popolušku. Popoluša, umiliat. OK. Popoluša, vyhod smeti. OK. Krásny princ usporiadal bál. Som krásny princ a som taký krásny. Sme také šťastné, že môžeme ísť na bál. Som taká nešťastná, že nemôžem ísť na bál. Popoluša, prinies nám šaty. OK. Sme také šťastné, že môžeme tancovať s krásnym princom. Dobrá Bíla. Aha, pardon. Popoluška vedela, že nebudú tancovať. Nebudete. Som dobrá Bíla. My vieme. Popoluškine sestry odišli na bál. Som taká smutná. Buď smutná, som dobrá Bíla. Viem, jak si ma vystrašila. Prečo si smutná? Nemôžem ísť na bál. Môžeš. Nemôžem. Ale môžeš. No to môžem. Mám tie krásne šaty a topánky. Som taká šťastná. Môžeš tancovať len do polnoci. To sa len začne. Tak fajn, do jednej. Neskôr na bále. Som krásny princ a som taký krásny. Jedeš si zatancovať? OK. Žialime. Som taká šťastná. Som taký krásny. Som dobrá Bíla. Odpila jedna a zazvonil zvonec. Bim bam bom. Sorry, musím letieť. OK. Popoluška šla. Tokiu som stratila topánku. Wow, stratila topánku. Nájdeme ju a vezme si ju za ženu. Na druhý deň. Som taká smutná. Som dobrá Bíla.
Potom prišiel krásny princ a bol taký krásny. Som taký krásny. Je taký krásny. Ja viem, aby ste také škaredé. Mám to pánku, nechcete si ju vyskúšať? Je nám dobrá. Nie je. Ale je. Keď si nie je. Tak okej. Okay. Popoluška, mám to pánku, že chceš si ju vyskúšať? Je ti dobrá. Som taká šťastná. Som taký krásny. Vezmem si ťa za ženu. Okej. Okay. Žiarlíček. Žiarlíme. Som taký krásny. Som taká šťastná. A takto si žili, až kým nepomreli. Som to pravila. Nepoznáš Janku, našu neposednú, určite vzadu rozpráva nejaké vtipky, možno aj nemiestne o alkohole, ale vieš čo, ja si myslím, že je lepšie o tom alkohole len rozprávať, ako to aj praktizovať. No ale, keď tak na teba pozerám, asi vymením starú za novú. No, hovorí sa, že navždy sa zakopám v pamäti Stužková, milí rodičia. Tak čo na to hovoríte, milí rodičia, pamätáte si? No, niektorí prikyvujú, že áno, niektorí už len tak menej, no ale ako tak pozerám na pána Brovka, ten to len utuší. Kto vie, či je to alkohol alebo časov? To je rok by. No, môže byť. Zabudá. Myslím, že v tejto problematike majú jasno už naše odborníčky na túto tému, pani Tekačová, pani Nauberová. Vedy Bontles, nech sa páči. Takže dobrý večer. No pozerám, že pani kolegyňa sa niekde zdržala, ale verím, že každú chvíľu príde. Prepáčte, ale Valdorová Šora bola v skonte, ospravedlňujem sa. Takže dobrý večer, vážení, vítajte. Vítajte pri objasnení toho, na čo všetko nám slúži alkohol. Spolu s pani kolegyňou sme to rozdelili do 8 bodov. Ľudia sa už od pradávna pýtali, či je alkohol škodlivý alebo nie. Tak si to v prvom bode rozoberieme. Alkohol je liek a má priam blahodárne účinky na naše zdravie. Predvedieme. Pani kolegyňa, dáte si so mnou pohárik na naše zdravie? Pijete vy vôbec? Ak je to otázka, to nie, ale ak dáme, tak si dám. Ale len trošku. Tak dobre. Ostre, pod číslo 2. Alkohol v väčšom množstve, asi takomto, pomáha človeku odburávať stres a zbaviť sa zbytočnému krču. Pani kolegyňa, máte stres? No, že sa pýtajte, mám stres, aj keď pre toľkým dávom. Vypíme. Dobre. Pani kolegyňa, pokračujte bodom 3. Alkohol vo väčšom prípade veľkom množstve dodáva ľuďom takú zábavu a srandu. Pani kolegyňa, chcete mať vysrandu? Chcela by som sa troška zabaviť. Už som sa aj toľko čo zbavila, vidno. Podľa mojej teórie je s alkoholom sranda. Poďme sa teda baviť. Tak poďme. Teraz kuchajci. Takže, bez alkoholu nie je sranda. Bez srandy ľudia plačú. Keď ľudia plačú, sú potopy. Môžeme vidieť každý rok, ľudia veľmi plačú. Keď sú potopy, ľudia umierajú. Keď ľudia umierajú, nie je život. No keď nie je život, je koniec sveta. Takže alkohol zachraňuje svet. Vážení, čo bol alkohol v väčšom množstve, ale šlo alkohol v poradnom množstve pre ženy, ak sme byť dve, to nie? No. Alkohol
dodáva energiu a odvahu. Ako by som vám to, pani kolegyňa, dokázala? Začnem počítať s dvomi ľuďmi. Ale matika bola štyrka, nerobila by som to. Ale začnem zlogaritmovať, my sú dva po obecách. Máte veľa reči, a to si ani nepil. Prebieha proces logaritmovania. A to, pani kolegyne, kde všetko? Veľmi poľadne to pána. Kde všetko? Takže. Prejdime k bodu číslo 4. Alkohol a úmrtnosť. Mali ste tu možnosť vidieť aj teraz, skoro sa to stalo. Takže, tí ľudia, ktorí pijú, umierajú skôr, ale tí ľudia, ktorí nepijú, no čo s nimi? No, oni zomrú ešte skorej, bo ich zrazia to, tí, čo nepijú. To je svätá pravda, áno, pravda. Teraz však bod číslo 5. Áno, vážený, bod číslo 5. Alkohol v správnej kombinácii pomáha človeku zohriať sa. Pani kolegyňa, je vám tady zima? Ja v Rusku, až mi slzy idú. Na co, dáme s tebe čaj s rumom? Dajme s rumom, ale bez toho čaju, poprosím. To dajme, ne? Na čo čekáme? Pane, rum. Co to varie? Že by rozumne uložený majetok dal šturme po tým jedným. Sadu. Už mi plece. Tak. Mali by sme ešte postaviť a ku sebe zašportujeme, no inak neničíme, jak sú tým Rusku znáce pod, koleginko. Pani kolegyňa, keď tak chcete športovať, tak ktorý šport vám ide najlepšie? No, zo všetkých olympijských športov mám najradšej matematickú paraolympiádu. A tebe co je ten najlepší? Slovenský pejboj. Slovenský pejboj, to co je, vidíš, to tiež neznáce, nie? Šprint do karčmy, slovenská hádzana, hopničku, orientačný beh domu a zapasenie z opicmi. No kúkaj tu na ňu. Po číslo 6, je ich dosť, nie? Tým bodom už jeste. Takže, ľudstvo. Z čoho vlastne vznikol človek? A jasne, ty máš nejakú teóriu? Nemám. Nemáš? Abo znaš čo? Mio Švecilo mám. Lepší s Parkinsonom vylac, ja sa aj sa verom na ponúť vypiť. To je veľmi dobrá odpoveď, ale počkajme si a vypíme si. Nikýčko. Takže, ľudstvo, z čoho vlastne vznikol svet, či vlastne človek? Človek, vážení televízni diváci, či, pardon, vy ste diváci na Tuškovej, bo sme na Tuškovej, nie? Sme, nie? No. To porečujeme to, keď budeme pamätať. No, takže, poďme k tej podstate, z čoho vznikol vlastne človek. Takže človek vznikol zo stromu, pýtate sa prečo, lebo na strome je slivka, zo slivky je slivovica, zo slivovice každý pozná je opica. No a z opice je čo? Človek, človek vážený, človek vznikol z opice. Joj, začínam mať už aj taký červený nos, už aj tak dvojmovnici, neznám ktoré skore, joj. Tá, tu sú to tie dve fľašky, čo som si včera požičala. Joj, díky, prečo si nemusela doniesť, díky. Pohode, tak kedy mi vrátiš. A čo sa týka to toho červeného nosa, a ja mám s tým taký kulostivý problém. Znáš, keď to je od narodzenia, dáš si s tým žiť. Ale keď už ho má červený, jak ja, to musíš ešte veci piť, že by si cvia lovil. To nalijeme. Áno, veľmi dobre, pani kolegyňa, veľmi dobre. Si ešte mi trašujú to tie ruky. No,
takže prejdeme ďalej. To je pravda, teraz však už bod číslo 5. Ale vážený, bod číslo 5. Nie. Už vidno, ako ho pôsobí. Vážení ústuškovia, to je úvaha pri pití, tak si teda všetci zauvažujeme. Ač ja to píš, a stojí na to... Dobre. Počekaj. Ja zauvažujem, aj keď dnes znám, jak si to robí, ale vyskúšam sebe. Čím vecej pijem, tým som vecej ožretá. A tým sa viac trasiem. A čím sa viac trasiem, tým vecej vylejem. A čím vecej vylejem, tým vlastne menej pijem. No to bolo vidno. A čo z toho vyplýva, to neznám. No že čím vecej pijem, tým menej pijem. Super, ale nie sú to typa lieky na nejaké mužské hormóny? Nie, co? Tá po blúdy splieta, že si ju poznám, tá by zvládla i šoferovať. Tak ty mi patr, že keby toto tvoja fľaška bola iní na tvoje utecha. Nie, na to mám ešte jednu odloženú. Vážený, bod číslo 8 necháme na vás. My sa odoberieme po tú našu ďalšiu vtieku do zakulisia. Zdravíčko. Počekaj, ešte poletáky. Dobre. Fláška pozadná. Jo, Janka, vieš, aký ja som šťastný, že ja ťa mám ako spolužiačku spolu so Silikom? Veď vy ste sa smiali 10-5 minút možno, ale ja toto mám každý deň už 4 roky. Asi na vďačný, ne? Som. Čo by som bez vás robil? No, ale už budeme rozprávať vážnejšie. Celý večer bol tak trošku uletený, ale čas plynie žiaľne rýchlejšie ako voda v hornáde a aj náš program sa už pomaly odplavil ku koncu. Dámy a páni, srdečne vám chceme poďakovať, boli ste skvelé publikum. Dúfam, že sa vám naše vystúpenia páčili, pretože to boli pestré vystúpenia a zaujali vás. Áno. Zabávali sme sa nielen my, ale aj vy boli ste skvelé publikum, pretože ste navodili uvoľnenú atmosféru. Keď už sme pri tých poďakovaniach, nemôžem zabudnúť na tých ľudí, ktorí si to tu pre vás pripravili. Jedno veľké ďakujem patrí 4. A triede, ktoré si to naplánovali veľmi dobre. Musím však spomenúť aj ľudí, ktorí vynaložili o čosi väčšiu snahu, ako je taká Lukina Farkašovská, ďalej Katka Paluchová, Mirka Popadičová, Katka Kubiniová a množstvo ďalších, ktorí stáli za týmto všetkým, prečo sme tu vlastne dnešný večer sme a všetko, čo sme videli. Áno, dobre hovoríš, veľmi pekne, to si zaslúži minimálne potlesk. Ako by sme uviedli nasledujúce číslo? No ja neviem, ja som taký, že mám rád staré zvyky a tradície. Skúsme to naladiť na ľudovú pôdu. Skúsime? A daj. Bola raz jedna štvrtá trieda, bola to trieda, poprieť sa nedá. A do tej triedy chodili chlapci i dievčí. A do tej triedy chodili chlapci i dievčiny. Prvý rok spolu málo sa znali, druhý rok spolu si pomáhali, tretí rok spolu bolo im snom, a štvrtý stal sa rozvodom. Tretí rok bol im snom, a štvrtý stal sa rozvodom. Janka, ja som vždy tvrdil, že teba je na tej školskej škole. Dámy a páni, dovolte nám predstaviť naše vrcholné dielo. Šťavnatú čerešničku na torte. Spoločný a kolektívny tanec 4. A triedy. Chlapci a dievčatá pohromade. Yeah.
ulice už si radšej dáme iba suchý chleba, my merátu budeme piť a sereme a he, a tak nám treba na budúce už si radšej dáme iba suchý chleba, my merátu budeme piť. Contestante, contestante.
Ona całe są
Papier celý hárov, zalepím si tento